No, takže som už nastavil Hayskatera. Giraffa celeste. Tak, pardon. A čo ti udiam nového videa? Dneska si zahráme Hayskater part 3. Dobre, sa mi vykrýva Nice Park. Nice, dobre, to je Spacer Pink, ako klasika a musíte zakúpiť. Hayskater, moje pekné. Dobre, ja tu mám zasekané jak kok. Ešte? No, toto bol pekný šlo. Ty kámo, som sa tak slako, že to netrafí. No do pi. Aj dobre, ja mám 1000 ping, ty kokos. Už lepší ping, ale... Dobrý gól, no. Dobre tam na jed. Prečo to ty pekli bol ten ač? To je jedno. Dobre, ja som slabý, ale také hrajú sám tam urobím 400 krát kamo reset a kamo a teraz nič. Teraz nie je taký naložený. Turín, neviem, aký Turín, nie, to je Turlíno. Neže, to je taký Tobiáš, čo to kamo. To na čo je taký kamo? Viete čo, poďme dopredu. No, to vôbec nezaujíma. Nice. Shots. Ľudia to je také, že nahovka, no takedy, že typek pôjde dopredu, ani tam pomaly nebol. Ešte čekám. Sorry. Ty kamo, ja to musím rozvíť. Kamo, prečo Hayskater hrať, kamo? Je to nechokulivne. Typek má 120 FPS a mám 0. Som aj tak vedel, že to nie. Opa, opa, opa. Turlíno. Takže. Ne. No, tak vy vlastne viete chytať. Tam to môžeme... To čo bolo, kamo? Typci to levli, či. 2 na 2, kamo, mierame 2 Hayskater. Presne, že chytím. Poď sa valiť, Typci. 3 nás. Ne. Dobre. Tak mi tu sa točíme. Nie. Chyťte to. No, dobre. Dobre mi asistoval. Kamo. No, dobre.
extrémne svrbí krk. Kámo, dopí. Joj, toto nerob, že to stajte vlastňaka. To čo bolo? Taký toxik. Toxik. Jede to drita, kámo. Tak si myslel, že to nechci. Ale ty oni more čo vedia? Poď. To čo bolo? Ale to Mňa nebaví ten hejskater, kámo. Taká hovadina. Tak to nie, no tak to. No tak to nie. Aký epic save more tam dal. Nie. To je v prde. Nice, kámo, on všetko tu vychytá. Dobre, nice. Kámo, to je bomba, jak to rýchlo ide. Topi! To môžeme ísť. Water and water and water. Kámo, už typ, aha. Tak to je kop. Musím ísť dopredu. Keď to není split. Chyť to. Kokos, chyť. No tak to si zo mňa robí. No tak jaká možno tu bezbytoč. Nie, oni nechyt... Ešte, že oni tam iba stoja v bráne. To čo je? No teraz už stať asi nebudete. Musím ísť do brány, to nejde. Koronavírus. Dobre, som chill. Tak to jasne, že nie. Tak vidíte, vy tam honíte kar a ja tu more pušujem, nie more. Však už skipnite neviem. Kam? Toto dneska nebude pre deti. Mám nervy. Čo som dal za shot? Nice. Ja idem dopredu. Tak to nie. Tak to už tam kam dajte. To ne, no tak to sme vpred. GG, bro. Mne nebolo to fany, kamochu. Ja nedávam radu, mňa nebaví to. Poviem si styl a brain drop more. OK, tak cez.